Friend, volám sa Michaela Scherhaufer, som riaditeľka Svetu Mobility. Chcem vás privítať na našom prvom Svet Mobility Talku. Takéto rozhovory budeme robiť aj do iných tém, aj do iných oblastí. Dnes sa nachádzame v priestoroch firmy Welcome. Majú takýto nádherný showroom, kde nám dali možnosť natočiť takýto rozhovor, čo nás veľmi potešilo. Keďže dostávame veľa otázok na tému delfinoterapia ako jednu v súčasnosti najobľúbenejšiu formu animoterapie, pozvali sme si jednu takú našu vzácnu hostku. Vzácnu aj preto, pretože na Slovensku je jediná delfinoterapeutka, ktorá sa tým zaoberá. Tieto terapie robí v zahraničí, nedlho vám k tomu poviem viac. Zuzka pracuje s delfínmi už 9 rokov. Okrem toho je inštruktorka potápania 30 rokov s 30-ročnou praxou. A čo je veľmi zaujímavé je, že túto činnosť robí aj s osobami so zdravotným znevýhodnením, čo je veľmi zaujímavá vec, pretože není to štandardné. Okay? Taktiež sa venuje zvukoterapii, takzvanému sound healingu. A takisto je vyštudovaná špeciálna pedagogička pre osoby so sluchovým znevýhodnením. Prešla by som hneď na otázky tu na našu Zuzku, aby sa nám vyjadrila k niektorým takým otázkam, ktoré ste nám vlastne posielali do správ, aby ste ich mali zodpovedané. Takže Zuzinka, poprosím ťa, povedz nám niečo, čo znamená vlastne delfinoterapia, akú to má históriu, čo by si nám k tomu vedela, napríklad prečo práve konkrétne, aký druh delfínov je vhodný na túto terapiu. Veľmi rada, tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja predtým, ako prejdem naozaj k tejto téme, obľúbenej téme, tak by som chcela spomenúť aj Svet Mobility. Informačný občasník existuje aj v tlačenej forme, ale aj online verzii. Áno. A veľmi sa teším, že som súčasťou Svet Mobility Talk číslo 1. Delfinoterapia. Je to určitý druh terapie z zvieracej terapie alebo animoterapie, takzvaný Dolphin Assisted Therapy. To je terapia za pomoci asistencie teda delfína. A mohli by sme to tak definovať, že to je taký špeciálne upravený a kontrolovateľný kontakt človeka s delfínom. Je to, nájdete túto vetu aj v literatúre, je to napríklad od pána Smoljaninova z roku 2006. A bol to neurolog, ktorý sám vykonával skupinovú osobnú delfinoterapiu a spájal delfíny, hypoterapiu, hlavne teda s autistickými deťmi, s deťmi, ktoré mali znevýhodnenia, kombinovaného znevýhodnenia. A obrovskú prax z tohto má. Už z toho názvu samozrejme, že sme pri delfinovi, je to určitý špeciálny upravené prostredie. Trvá to presne určitý čas. V tomto prostredí to dieťa naozaj má tú možnosť, tú priestor sa cítiť komfortne. Preto je to vlastne tak vytvorené pre ňo, kde sa snažíme, teda hlavne to dieťa, ten náš klient, pospájať to všetko, čo je v ňom vo vnútri a dať to na vonu. Hneď k tomu prídem, čo tu vlastne myslíme. Delfíny sú naozaj veľmi zaujímavými partnermi. Oni nás vyhľadajú. Vyhľadajú vlastne tú interakciu s nami a pomocou hlavne hry sa dostávame k plneniu určitým cieľom, ktoré si dáme s týmto klientom predtým, ako vlastne začíname túto terapiu. Takže by som to tam dala, že 4 také témy, ako napríklad kontakt, sociálna interakcia, potom motivácia, hra a komunikácia. Tieto 4 také oblasti sa tam prelínajú, čo sú naozaj veľmi výborné.
A počas tejto delfinoterapii, čo vidím a naozaj zažívam pár centimetrov od môjho klienta, od delfína, je ten prežitý moment. To znamená, že oni sú naozaj v tom momente tam. Takzvaný ten flow. A vtedy ten klient má tú možnosť zažiť sám seba počas toho momentu. To znamená, že úplne sústredený na seba, vie viacej vnímať sám seba, čo je takým základom, aby sa to stalo ďalej počas tohto procesu. Cieľom vlastne tejto delfinoterapie je aj zvyšovanie liečebného efektu. Ja nehovorím, že to je liečba, ale každý ten klient príde v rôznom období, počas má iný teda ten vek a vždy niečo rieši. Hej, že v tom procese napríklad nejaké liečby alebo nejakých iných terapií a väčšinou prichádzajú ku nám tí klienti a rodičia s tým. Väčšinou, čo mám takú skúsenosť, keď už iné terapie alebo nejaké liečby v odzovkách zlyhávajú a nechávajú sa to tak, keby tak na konci, proste prídu a tie výsledky naozaj máme. Ale podotýkam, že každé to dieťa je vlastne individuálne. Ako som spomínala, delfínov. Máme viac ako 72 rôznych delfínov. Sú to cicavce morské. A práve na túto terapiu sa hodí hlavne teda delfín skákavý. Tvor si obstrumkatus, ktorý vlastne vidíme aj tu na obrazu. Tak skrátke, tento cicavec má medzi dĺžkou 2 až 4 metre, môže mať 250 až do 400 kg. Denne nám znie priemer 12 až 15 kg rýb, sú to väčšinou zmrazené. Delfín vidí aj výborný pod vodou samozrejme, aj nad vodou, ale pre ňa také typické je ten svet zvukov. To znamená, že on vydáva a používa tie ultrazvukové vlny. Hej. To je pre neho úplne typické a vďaka vlastne, jak vydávate ultrazvukové vlny, ktoré sa šíria do toho prostredia, sme hlavne teda v tekutom prostredí, kde ten zvuk sa šíri aj 60 krát rýchlejšie, tak on vlastne, aj keď veľmi rýchlo pláva, on môže dosiahnuť najvyššiu rýchlosť za 60 km za hodinu, takže nemôže naraziť do nejakého útesu alebo do nejakej lode. Tým, že vydávate ultrazvukové vlny, príde to do toho objektu a z toho objektu sa to znovu odrazí a vlastne príde to cez spodnú čelosť vlastne až do mozgu, kde sa vytvára tzv. 3D efekt. To znamená, že on presne vie napríklad o 1725 metrov je ryba, ktorá je takáto dlhá, takáto široká, proste že vidí aj tú hustotu toho objektu. Samozrejme tzv. Echolokácia používa na dorozumievanie, na komunikáciu medzi ostatnými živočíchmi, ktoré sú asi pod vodou a vie sa pohybovať v tomto prostredí. Ako jediné zviera na tomto svete, v podstate, ktorý má tzv. Sonár, ktorý sa nachádza v tejto prednej čelovej časti, tzv. Že melón. Je to také mekšie, je tam veľa tukového takého väziva a je to fajn, že vlastne tie ultrazvukové vlny môžu vlastne prijímať a prechádzajú spodnou čelusťou znovu vlastne do tejto prednej časti a do vlastne do toho mozgu. A toto sa využíva pri tej delfinoterapii. Hej. To nie je len tým zvierateľom, ktorý už len keď počujeme, že delfín, podľa mňa na 95% z každý človek usmeje. Lebo evokuje to určite počas také pozitivity, takého šťastia, niekedy nás metie práve vlastne táto tlama, ktorá táto krivka, ktorý má taký väčší ten úsmev. Každý delfín je iný. Na túto terapiu sa najviac hodia teda delfínská, ako som spomínala. Je to tvor, ktorý je veľmi šťastný, veľmi nás vyhľadá, veľmi sa vie do nás vcítiť. Hej, tak napríklad, keď robíte hypoterapiu, kamisterapiu, felinoterapiu, napríklad s mačkami, čo je výborné, že on napriek tomu, s akým problémom, s diskomfortom, s nevýhodnením prídeme do tej vody, tak on sa vie na nás naladiť. Hej. To znamená, že delfín je každý deň iný. Hej. Každý delfín je úplne iného charakteru, temperamentu.
každý deň to dieťa naozaj je iné. Hej, niekedy viacej pláče, niekedy je viac uvoľnenejšie a tak ďalej. A keď pracujem na to, že máme dvoch, troch delfínov naraz, to znamená, že sú tam delfíny, traja terapeuti, tri deti, takže každé dieťa má svojho osobného delfína. Niekedy sa môže stať, že ten delfín, ktorý mám určený, že teraz ideme napríklad dneska idem s Adou, hej, do vody a so Samkom, tak sa môže stať, že Samko sa ináč cíti ako napríklad včera. A ďalší delfín, napríklad Murphy, povie si, že aha, nie, ja si dneska zoberiem, tak oni sa môžu vymeniť. A zrazu mi príde Murphy. A nechám to tak. Čiže, ak ťa môžem prerušiť, vlastne v tom bazéne sa nachádza viac tých delfínov. Áno. A ten delfín vlastne, vy nechávate ako terapeuti vyberať toho delfína samého, komu tú terapiu vlastne bude poskytovať. Áno. Máme takzvaný ten feeling, že kto sa môže k tomu hodiť, hej. Napríklad máme viacero terapeutov, keď máme zároveň napríklad dve deti, tak používame náraz tých delfínov, dvoch terapeutov, dve deti. Niekedy sa stane, že naozaj sme tam len sami, jeden delfín, hej, jedno dieťa a tak ďalej. A máme ostatných členov v týme delfínoterapeutky a máme napríklad delfínoterapeuta. Takže ten proces predtým je naozaj spočíva v tom, že robíme si taký rozpis, to znamená, že kedy okolo príde. Napríklad ja si zoberiem, ja neviem, Elišku, hej, a viem, že napríklad chlapci, Samko, autistické dieťa, skôr by sa hodilo napríklad k tomu ďalšiemu terapeutovi, hej, ako mužovi. Ale je možné, že počas toho procesu naozaj, že to proste zmeníme, bo vidíme, počas tej prvej terapii je vždycky iná. Nikdy vám nevieme povedať, ako to bude prebiehať, ale už z tej skúsenosti, hlavne keď mám napríklad autistické deti, tak už viem. A ja im to poviem dopredu tým rodičom. Nie je možné, že to dieťa počas prvej terapie, druhej terapie bude napríklad kričať, bude diskomfortne, alebo ma nepozná, hej, zrazu ma vidieť v nejakom čiernom neopranom obleku. Aj to je proste pre mňa niečo nové. Majú oblek na sebe, je to, zrazu idú do vody. Väčšinou tie deti neboli nikdy ako vo vode, hej. Takže veľa je tam tých faktorov, ktoré naraz musia riešiť. A práve to je, celá tá terapia je o tom dieťati. Ja vždy hovorím, keď to budete vidieť, počuť, hej, bude plákať, je to úplne normálne, hej, treba to vydržať. A počas tej druhej terapie, tretej, už to proste sa tak zbiežuje a môže sa to úplne ako uvoľniť. To je práve že ten proces, hej, väčšinou tí rodičia, a on pláka, ale to určite nebolo dobré, práve že to bolo výborné, lebo on sa s tým vyjadruje a on jediný je vlastne v tom, aby to nejakým spôsobom riešil a prekonával. A to je vlastne gro vlastne tej terapie. Čo je pričom ťažké aj pri tých autistických deťom, ktoré vlastne častokrát ako vytrhnú z toho svojho zvyknutého komfortu, tak poviem, hej, spraviť nejakú zmenu. V tomto smere je niekedy naozaj náročné, pretože to dieťatko nie vždycky to zvláda tak, ako si to želáme, hej, a tak ďalej. Chcela by som prejsť na ďalšiu otázku, ak dovolíš. Čo je cieľová skupina, ktorú by si dala ako cieľovou skupinou, ktorá je vhodná na túto terapiu s týmito delfínmi? Rozumiem, tak ja by som to teda dala, že cieľová skupina je naozaj my všetci. Ja, ty, hej, deti inak obtárené, hlavne teda máme, ja samozrejme na tých 97%. Ja som tak rozdelila, že terapia naozaj hlavne určená pre deti inak obdarené. Čo sa týka veku, takto dieťa, klient, dieťa by mala mať minimálne tie 2-2,5 roka, niekedy 3, ale závisí to naozaj od osobnej konzultácie, aká je tam diagnóza, čo chceme riešiť tak ďalej, tak niekedy mám naozaj, že aspoň tie dvojročné deti. A nekonečno, mala som 65 ročnú. Napríklad aj dámu z Francúzska, ktorá mala napríklad tumor na kolene, takže riešime aj rakovinu. Tá cieľová skupina naozaj, čo máme, tak v podstate skôr každá diagnóza cez autisto, Aspergerov, ADHD, Downov syndrom napríklad, Klinefelterov, napríklad Torterov syndrom. Máme tam veľa detí, ktoré sú jedine napríklad, nielen v rámci Slovenska, Európy, ale celosvetovo, ktoré sú možno, že jedno, dve, tri deti na svete s takouto diagnózou.
spolupracujem aj s platformou Úsmev pre deti, kde sa spája, kde spájame vlastne z týchto zdravotne znevýhodnených a hlavne sú tam deti s rôznymi genetickými syndromami. Naozaj, keď už v živote ste nepočuli ten názor, hej, kde tie deti sú naozaj jediné, 1, 2, 3, 4, 5 na svete, takže tí rodičia potrebujú naozaj nasávať informácie, čo s tým, kde, čo to pre nich znamená, väčšinou chodia do zahraničia, čo mám také, také známosti, znamená, chodia napríklad na genetické testy až do Talianska, alebo rýchlejšie to trvá, nejak na Slovensku, niekedy čaká na minimálny rok, na nejaké tieto genetické výsledky a samozrejme, aby medzi tým sa nestrátala nejakú časť. A ďalej máme deti, ktoré sú napríklad fyzicky, psychicky, sexuálne zneužívané. Rôzne fóbie, hej, zo sociálneho prostredia. Máme tam veľa ľudí post-covidového vlastne zážitku, ktoré máme nesmierne veľa. Máme tam deti, ktoré majú rôzne agresie, sebapoškodzovanie, hej, ktoré sú veľmi agresívne. Hlavne máme napríklad pri autistických deťoch sú, že buď úplne také mierne, kľudné, apatické, alebo zase veľmi, veľmi hyperaktívne, agresívne, častokrát má ako aj mňavinu, hej, v podstate niekedy idem napríklad o vlasy, ale ja držím, hej, proste má škrábu, takže mám ako aj jazvy, ale mi to proste nevadí. Tá prvá, druhá terapia naozaj, aj to dieťa mňa oťukáva, ja jeho, takže ja vždyhám to proste tak a ja len držím. Ten hlavný šer je vždycky delfín a potom už on to pochopí, že kde je, už teraz sa začína, že obzerať, už aj ten očný kontakt je naozaj dlhší. Už viem, že už sme hlavne v tom, hej, a už to vlastne pokračuje. Takže máme aj napríklad dámy, ktoré chcú aj otehotnieť, tak prídu, lebo nie je to len terapia, je to taká holistická metóda, by som povedala. Konečne tam príde celá tá rodina, hej, spája sa to z dovolenka pri mori, kde je fantastická klíma a kde je tá rodina konečne spolu. Bo napríklad ten manžel stále len robí, matka je väčšinou doma, že sa nevidia, proste aj ten manžel sa to chce užiť, že konečne vie, že čo sa tam deje počas toho dňa, keď on je prítomný. Hej. Takže je to naozaj, ja hovorím, že nie je to len pre to dieťa samozrejme hlavne, ale aj pre vás. Naozaj uvidíte, vy ako rodičia uvidíte, že čo vám to dá, ako vás to obohatia. Niekedy ja hovorím, že niekedy je to aj viacej vhodnejšie pre vás rodičov, lebo aj vy si musíte proste oddychnúť, aj vy musíte nejako proste prísť aj na to. Aj ten stres, ktorý vlastne dennodenne takýto rodič prežíva, či z pohľadu zdravotného znevýhodnenia celé dieťaťa, alebo celkovo z nejakého tých prejavov. A máme aj veľa takých manažerov, ktoré sú naozaj pred, počas alebo po vyhoretí. Takže nám prídu napríklad na 4 dní a dá im nejaký program, že teraz ste na pol dňa, napríklad tréner delfínov, hej. Takže aj tie svoje líderské nejaké zručnosti, hej, tá komunikácia, naozaj prídu proste na veľa iných vecí, ktoré potom dávajú ako tieto na čo mi prídu počas týchto 2-4 dní pri tom delfínovi, tak prídu na iné veci, ako môžu napríklad pracovať s tým tímom, hej, a ako on môže mať zlepšenie tie vzťahy s tými spolupracovníkmi. Takže naozaj, a niekto si chce len tak zaplávať, alebo niekoho to bolo sen. Takže toto všetko im môžeme spojiť s radosťou. Ako úprimne si myslím, že čo sa týka tejto terapie, celkovo aj dnešnej situácie, ako vnímame všetci si myslím, ten stav po tom covide, ľudia sú veľmi napätí, unavení, takisto ten sociálny kontakt sa zmenil kvôli tomu, že museli zostať doma. Sú viac tí ľudia takí uzavretí, by som povedala, aj v takom strese niekedy väčšom. Mimo toho, že každý pracujeme a sme v určitom strese z nejakej tej práce, z nejakých financií, rodinných nejakých okolností, je naozaj veľmi dôležité takéto niečo prehodnotiť si myslím z toho titulu, že každý potrebujeme sa uvoľniť alebo sa dostať do nejakej takej nejakej pokojnej hladiny a nebyť stále v strese, čiže je to fajn, že môže to využívať každý, že to nie je len určené konkrétne pre niekoho. Zuzka, kde nájdeme takéto centra?
centra máme ako celosvetovo napríklad na Havaji, Florida, tam to všetko začalo v tých 70-tych, 80-tych rokoch, napríklad pán doktor Nathanson, ktorý začal delfinoterapiu, napríklad začal len s 5 dňami. A počas rokov 1988 až do roku 1997 roku mu prešli deti z 39 rôznych krajinách so 40 rôznymi diagnózmi. A potom zistil, že je dôležitejšie naozaj to predržiť tú delfinoterapiu na 10 dní. My tiež ponúkame delfinoterapiu, ktorá je 10-dňová. Niektorí klienti nám bytujú len na 5 dní, buď z finančného hľadiska, alebo naozaj, že nemám nejako časovo, takže obidve je lepšie, ale samozrejme lepšie, keď nám absolvujú 10-dňovú terapiu a s pobytom tak trvá takých naozaj 14 dní. Ešte môžem spomenúť pána doktora John Lilly, ktorý neurolog, ktorý už povedal v 1968 roku, že naozaj prospešné je tá interakcia, ten kontakt človeka s delfínom. Že tá komunikácia sa zlepšuje v prítomnosti toho delfína. Napísal aj knihu Človek a delfín v roku 1968. A Angličanka Betsy Smithová, ktorá bola špeciálna pedagogička a mala zhodou okolností brata s Downovým syndromom. A nejak sa dostali na delfinoterapiu, vtedy to bolo veľmi vzácne. A ona videla, že už počas tých prvých 3-4-5 dní naozaj bola ako zmenený. Takže videla v tom zmysel, že naozaj aby sa to tak pokračovalo. Takže Florida. Čo sa týka, teraz je taká situácia veľmi ťažká, ale v Rusku veľmi veľa delfinári na Ukrajine, kde chodia aj naši slovenskí klienti. My ako naše centrum delfinoterapie, a tento rok je už 23. rokom, ktoré ponúkame delfinoterapiu. My sme začali na Kryme, teda Ukrajina, tiež Rusko, potom sme prešli do Turecka, čo už nejaký 16-17 rok, boli sme ďaleko, asi 7-8 rokov. Antalya je to už nejaký 15 rok, teraz máme Kemer. No a tento rok, predminulý rok sme začali aj sezónu v Grécku. A v Rumunsku sme boli 4 sezóny v roku 2017. Takže mali sme aj náraz 2-3 centra, kde som sa tak striedala. Hej. A my máme teda prvostka je celoročná, čo je výborné. Takže niekedy tí rodičia majú voľno, aj z jarné prázdniny, v zime, kedy to je aj finančne o mnoho náročnejšie, áno, finančne, presne tak. Takže a niektorí nám chodia dvakrát do roka, viem, že po pol roku to tak stejú. Čiže skrátka, kvôli tomu bazénu, to nie je len určené na to leto, čiže môže sa to absolvovať aj počas nejakých toho zimného obdobia. Ale je to, presne tak, je to výborné, lebo napríklad veľa klientov majú pridružené kombinácie, postihnutia, to znamená, že napríklad epilepsie. A pre nich napríklad je veľmi veľká teplota v tom období augusta, je veľmi veľká teplota. Júne, tak radšej sa posunieme maj alebo jún, alebo napríklad ten október, november. Mm-hmm. Takže slovenských klientov my máme celoročne, tak by som povedala, nejakých 90% slovenských rodín. Ja mám tak priemerne tých 74-76 slovenských rodín v priemere. Potom tam máme aj z Rakúska, z Nemecka, aj z Osobska. Mm-hmm. Aký je postup pri vybavovaní tejto terapie, ako sa k tomu tí ľudia dostanú, komunikujú s tebou, píšu, volajú, predpokladám, že máš nejaký, po tom prvom kontakte máš s nimi nejaký rozhovor a tak ďalej, vyhodnocuje situáciu, ako to prebieha? Áno, presne, tak ešte predtým, ak sa vycestuje, tak sa na mňa nakontaktujú, večer telefonicky, cez doporučenia, cez sociálne siete a tak ďalej. Pre mňa je dôležité, keď sa dá, tak je ten osobný kontakt, hej. Ja pochádzam z Bratislavy, ja veľmi veľa cestujem, nemám problémy nikde vycestovať, ale idem nejaké vyšetrenie napríklad do Bratislavy, alebo blízkeho okolia, alebo ja neviem, do Piešťania, nejaké rehabilitačné procedúry, tak sa snažíme ako nejako tak stretnúť. Ja im počas toho rozhovoru dám takzvanú tú terapiu, napríklad zvukoterapiu, takže sa tak očekujeme, hej, s tým klientom, porozprávam sa s tými rodičmi, prečo chcú vlastne tú delfinoterapiu, ako teda kde ma teda našli, čo by malo byť cieľom tej delfinoterapie. Ja sa porozprávam zase o tom dieťaťu,
diagnóza, niekedy majú, že nemajú žiadnu diagnózu, ale neverbálne, hej, že také apatické, čo je veľmi veľa nástupu takýchto detí a neskôr sa im zistí napríklad, že je autista, hej, ale nemusí to tak byť. A pýtam sa, či napríklad pochádzajú z bilingválneho prostredia, hej, a ďalej, napríklad čo má rád to dieťa, čo nemá rád, hej, či používa nejaké hrášky, alebo proste nejaké predmety, či je nejaké agresívne, alebo naopak, čo má rád, koho má rád, hej, či má nejaký ten rytmus doma, hej, to je pre mňa ako dôležité. A či je napríklad len ležiace to dieťa, tak aby som vedela do budúcnosti, že ako mám polohovať, väčšinou polohujem, hej, nikdy nevedia udržať tú hlavu, takže aby som vedela, že ako aj s tým pracovať vo vode, takže si ho tak pripravím. No a potom sa samozrejme dohodneme, že kedy oni môžu cestovať. Väčšinou môžu len, keď manžel má dovolenku, hej, alebo niektorým to je úplne jedno. Tak to nastavíme tak, aby to bolo pre nich komfortné. Niekedy, väčšinou my to tak pol roka dopredu riešime, niektorí už rok dopredu, že skončia terapiu a my zavolajú, že viete čo, už si teraz dávame termín na jún a zase budúci rok po októbri, hej. Takže niekedy sa stane, že ich zavolajú a o týždeň cestujú. Je tam to riziko, že už toto miesto nemusí byť. Ja mám napríklad niekedy už v minulom roku, počas mesiaca november, december, už mám vybukované napríklad Grécko na ten ďalší rok. Ale samozrejme sme rádi, keď môžeme ísť prilietať do Turecka a potom si to môžu zase vymeniť, hej. Mm-hmm. Takže čo sa týka kvalitou, je to opäť to rovnaké. I krajiny sú samozrejme iné, ale ten zážitok by som povedala, že je naozaj že rovnaký. Jo. Jeden rok pôjdu tam. Ruska, prosím ťa, keďže sa jedná o iné krajiny, je tam vlastne nejaký finančný rozdiel, kde je citeľný, lebo máme ľudí, ktorí napríklad finančne nevadí, niektorí zase každé peniaze rátajú, čo je úplne v dnešnej dobe podľa mňa prirodzené. Čiže hlavne pri týchto rodinách aj s tými detičkami nie je to jednoduché. Aj riešia 2% z príjmu, aj z toho zvyknú. Čiže je tam nejaký rozdiel finančný pri týchto pobytoch? Čo sa týka delfinu terapie, cena je stále rovnaká. Keď sa ide napríklad do Grécka, máme také skúsenosti, že tam chodia nám aj klienti s autami, takže na jednej strane môžeme ušetriť, hej. Vypočítajú sa vlastne náklady, niekedy to dieťa nemôže napríklad letecky, hej, že nie je doporučené. Takže prídu autami. Niektorí zase nemajú radi hotely, že idú na nejakého podnájmu a tým pádom ako ušetria o mnoho, hej. Niektorí ženie, my chceme len akože veľké rezorty, all inclusive a tak ďalej. A chceme dve rôzne oddelené izby, takže samozrejme každá izba sa to navýši. Je to čisto individuálne. Keď sa chce spýtať, že ako to asi vychádza, tak ja potrebujem na to naozaj presné údaje, dátumy narodenia, alebo podľa toho, hej, koľko stojí letenka, potom sa spýtam, či stačí jedna izba, hej. Čiže vlastne ty pomáhaš ako komplexne? Áno, áno. Na zriešení celé tej cesty. Kompletný balík, áno, že proste kompletné. Z Viedne sú odlety priamo, odlety napríklad do Antálie, potom máte tam cestovné poistenie, mám tam hotel, mám transfer na letisko, potom máme to ubytovanie, samozrejme máme to zahrnutú aj tú delfinu terapiu. Mm-hmm. Takže celkovú ponuku im proste dám. A sprevádzaš ich vlastne od začiatku, od počiatku vybavovania tejto terapie, že pomáhaš, aby nemali nejaké komplikácie. Presne tak, lebo však počas toho telefonátu ja viem vycítiť, že čo sa obávajú, čo sa napríklad hanbia sa napríklad spýtať, tak ja to za nich proste poviem, hej. Napríklad, a viete, že on bude prvýkrát v živote letieť, hovorím, vždycky je v živote niečo pre prvýkrát. A veľa vecí oni chcú za nich riešiť, hovorím, je to zbytočné. Rozumiem našim obavám, ale ten strach je len do vašich hlavách. Zabudnite na to, neriešiu to, a ja viem, že budete napätí, hej. Každé dieťa to zvládlo, aj hlavne tie autistické. Ja poviem, že niekedy, keď sú také agresívnejšie, čo mám také skúsenosti, že sú napríklad aj o kinetriu 1-2, naozaj, že také apatickejšie, niekedy musíme dieť, ale to je v pohode, že to v pohode dajú. Zoberte mu tie obľúbené predmety, hej, že to pozornosť bola niekde inde. A keď tam bude nejako kričať, alebo čo, niekedy aj iné deti, hej, malé deti tam viacej kričať, takže to nie je ešte, to proste aj tak bude tak, ako bude. A už od toho momentu, ak vy vycestujete z domu, budete na to letisko, sa vrátite na Slovensko, tak už v tom momente vlastne začína tá terapia. Hej. Takže, a uvidíte, že budete veľmi, veľmi pozitívne prekvapení, čo to dieťa dá.
Ako treba konštatovať, že ako fakt zhliadam k takýmto rodičom, pretože sama v tejto oblasti robím už 16 rokov a jednoducho nie je to jednoduché s tými detičkami a viem, že veľa rodičov naozaj ide so srdiečkom do toho a o každú vec sa bojí, jednoducho to dieťa zmenené prostredie, nejaký tlak, ťažšie to znáša, ako to bude a tak ďalej. A oni vlastne to prežívajú s tým dieťaťom, čiže pre nich je to o toľko náročnejšie. Čiže toto si myslím, že je úplne fantastické, že to není také, že dostanú informáciu, že delfinoterapia, teraz odcestujte do Antálie alebo niekam. Ale myslím z takého hľadiska, že ich sprevádzaš. To znamená, že ťa poznajú už pred tou terapiou, poznajú ťa pred tým bazénom, že tam príde s tým dieťaťom a nebude to niekto cudzí, ktorého v živote prvýkrát vidia, ale už s tebou majú ten kontakt, už tam môžu vyhodnotiť aj tú situáciu, že naozaj, povedzme si na rovinu, pri niektorých deťoch je to aj o sympatiách, lebo nie každý sa toho dieťaťa môže dotknúť, pretože nie každý je mu ako sympatický, je to realita. Môže to byť dobrý človek, ale jednoducho tomu dieťaťu práve nesadne to. Zvyknem ako chápať pri rôznych iných druhoch, napríklad rehabilitácii, kde je potrebné, aby bolo viac terapeutov. Áno, kvôli tomu, že to dieťa si vyberie niekoho, kto je mu sympatickejší, lebo ten, čo by si ho zobral, mu jednoducho není a môže pre ňu robiť čokoľvek. Čiže vždycky je to náročné a myslím si, že z tohoto hľadiska je to veľmi pozitívne, že tých rodičov aj z určitej hľadiska odbremeníš od tých centrálnych, základných, aj to vybavovanie, všetko dostanú tú informáciu a spoznajú ťa. Ja si myslím, že to je veľmi dôležitá vec. Cudziemu pri týchto deťoch je to veľmi dôležité, ja si myslím, aj pri dospelých ľuďoch. Áno, oni potrebujú aj také detaily, napríklad, že aké, či tam pieska pláž. Áno. Alebo napríklad, či tam kamienko. A ja už viem povedať, že koľko má príjmer napríklad ten kamien. A niekto sa pousmeje, že toto im hovoríš, hovorím áno, ale to pre nich dôležité. Napríklad pri tej komunikácii, hrubej motorike, hej. A že či si mám zobrať, neviem, nejaké topánočky do ľudia, tak ja hovorím, že samozrejme. A môže to byť zároveň nejaká taká masáž. A keď vyslovene, že chcem, ale nejakú piesoč, to pláž, tak viem, že ktoré hotely sú na to určené. Ale trošku si pocestujú, napríklad taxikom, potom máte tento hotel, kde môžete ísť aj na pešo, že fantastické pre nich, hej, také naozaj, že môžu aj vnímať tú cestu, dokým prídu a sa porozprávať, hej, alebo využijem tú cestu, keď s nimi ideme a hej, do toho delfinária, takže je to také naozaj a veľa sa dozviete naozaj, čo je veľa, už vtedy ten klient není, ale už ako keby to prechádza do takého priateľstva. Jedna z takých naozaj centrálny otázok, ktorú vlastne dostávame, aké sú vlastne výsledky, čo tí ľudia môžu očakávať, aké výsledky po tej terapii. Samozrejme, jedná sa o rôzne druhy zdravotného znevýhodnenia, čiže ono je to samozrejme šité na mieru, tá terapia vaša, ale aké má skúsenosti? Ak by si vedela uviesť napríklad pri niektorých zdravotných znevýhodneniach, ktoré vidíš alebo vieš, ako to poňali aj tí rodičia, videli ste tie výsledky alebo aké boli tie výsledky? Mm-hmm. Hej, tak ako som spomínala, tak vlastne delfinoterapia ona trvá 10 dní. A každý deň sme vo vode po dobu 30 minút. A jeden delfín, terapeut a to dieťa. Úzka spolupráca aj s trénerom, ktorí sú vždy na tej platforme, to znamená hore. Takže my komunikujeme vlastne s tým trénerom, to je veľmi dôležité. A niekedy, keď chceme, že teraz pôjdeme si zaplávať, tak hovorím, že ešte nie, ale teraz je tam, mám taký feeling, že teraz sa tam niečo deje. Hej, že akorát je napríklad v tom flow. A to je také fantastické, keď to dieťa sa vie do toho proste dosať. To zrazu ani ja nič nepočujem naokolo a určite ani to dieťa, že ako by tam boli v tej bubline. A oni medzi tým si tak ako komunikujú, hej, že si pokecajú, hovorím, že pokecaj si teraz, hej. Takže to trvá niekedy minútu, možno, že niekedy dlhšie. A potom asi pokračujem v tých iných aktivitách, napríklad, že teraz hľadžem na loptičku, alebo si ideme zaplávať. No a toto vlastne s tým súvisí. Každý rodič sa spýta, a je to efektívne? A už predtým, jak sa to vieš, ako zarezervujú. A aké máte? A naozaj, to pomáha, hovorím, delfinoterapia je unikátna.
je to najefektívnejšia terapia zo všetkých tých animoterapií, zlievacích vlastne týchto terapií. Keď to porovnám, nerada to porovnávam, ale každé zviera je na niečo iné vám dáva a určené. U nás 10-dňová terapia sa dá porovnať, ako keby ste boli každý deň na koni rok a rok a pol. Čiže veľmi dlhá doba, hej. Ako myslíš intenzitou? Áno, intenzitou, hej. Tým efektom u nás 10 dní a už porovnať tých 10 dní u nás na koni rok, rok a pol. Čo je dosť veľký rozdiel. Je to vďaka tým, ja som spomínala, že vlastne on má tie predné časti, ten sonár. Používate ultrazvukové vlny, ktoré prechádzajú cez celé naše telo a hlavne to pôsobí na nervovú činnosť, na harmonizáciu obidvoch tých mozgových pôvodov, ľava a práva. Bo my za týchto okolností, ako sme teraz tu, tak my najprv s jednou pracujeme, potom určite 45 minútach zase s tom druhou. Ale nikdy v podstate nevieme to nejako prepojiť. A Delfín nám toto práve dá, čiže tá možnosť aj prepojenia nových nervových prepojení. Napríklad to autista, ten autista sa začína vyjadrovať. Poď si niečo, že teplota, hej, v odzorkách, nejaká hláska, nejaké to slovo. Napríklad ja som mu povedala slovo, on to vedel zopakovať, to bolo neuveriteľné. A pridávala som slova, vedel tú vetu. To, keď vie vetu povedať, ako predtým bol neverbálny, ako to je ako naozaj neskutočné. Takže takéto výsledky s tými autistami, to je veľmi široké spektrum, hej, ale máme ich každým rokom viac a viac. Ak ťa môžem prerušiť, z nejakých tých skúseností rodičov by som sa chcela spýtať. Sú detičky, ktoré napríklad sú po terapii, že tie rodičia doma pociťujú tie zmeny na tých deťoch. Čiže to nenastáva vtedy počas tej terapie, ale už po ukončení tej terapie, napríklad, že už prišli domov a tak ďalej, sprvotí majú pocit, že napríklad to nemalo žiadny efekt, áno. A vlastne, keď už sa dostáva do toho domáceho prostredia, do toho, čo bolo to dieťa zvyknuté a tak ďalej, tak to uvoľnenie niekde vtedy ako keby eskaluje, nie vtedy, keď je na tej terapii. Tak, to sú rôzne, ja to hovorím také fázy. Máme deti, ktoré už počas terapie majú výsledky, tretia, štvrtá, piata. Ja hovorím, že po takej piatej terapii je to dieťa už v tom. A siedma terapia, ja hovorím, vždycky vidíte, niečo sa stane. Tak takých 90%. Proste, a nikdy neviem čo, ale sa tam niečo stane. Ja to väčšinou viem tak zaznamenať a hlavne to dieťa v sebe samé. Hej. Takže tie výsledky sú počas terapii. Buď v tej vode, alebo keď vyjdeme z vody, ideme na ďalšiu dodatkovú terapiu, keď sa k tomu dostaneme, alebo prídu napríklad na hotel, na ubytovanie a zrazu mi napíše, že môže veľmi unavené. Hovorím, že to je náročný proces, to není, že, hej, že to proste není, že animation program, ale delfinoterapia je veľmi náročný proces. Vyčerpávajúce, lebo ten delfín nás dostáva do tej alfa hladiny. To znamená, že sa znižuje tá mozgová vlastne frekvencia, tak tá činnosť, hej, do tej alfa hladiny, kde vlastne máme tú možnosť, príležitosť, ako keby pred tým zaspávaním napríklad, že sa by mu vlastne uvoľniť, hej, a vtedy tam prichádzajú vlastne všetky tie, napríklad zlepšujú sa tie kognitívne schopnosti, napríklad spazmy sa uvoľňujú, hej, keď mám spazmické vlastne dieťa, hej, čo som videla, dieťa mi prišlo napríklad na tretiu terapiu a nevie napríklad otvoriť, hej, tie prštekly, proste, že ani chytiť ten príbor, proste nič, tak sa snažím to proste pootvoriť a dať napríklad, ja neviem, na túto časť, na chrbatu dieťa, alebo proste to je jedno, že vyrovnať to, hej, je to veľmi ťažko, ale každou tú terapiu proste je to lepšie. A čo sa mi stalo, že vždycky ja, že ideme, ja chytím ako tie ruky, tam je to na tie kutvy a ideme si zaplávať, hej, že za pomoci. A keď vidím, tak napríklad jeden meter predtým, jak dopláva, ja ho pustím, že nech si to vyskúša, že čo to je, potom 2, 3, 5 a potom sa stalo, že napríklad dala som mu, hej, tie ruky presne a hovorím, teraz to dáš. Ja som bol presvedčená, že to dá, a teraz mám neobrávky, normálne to dá, ideš, Tomino, ideš, hej. A proste už to vidím, že áno, že si vlastne vyburcoval aj ten delfín a ja, a sám seba, čo prejete v živote, pri žiadnej činnosti ani doma. A celé to koločko dá.
proste priplávali, my sme boli všetci ticho, my sme začali plákať. Neskutočné. Takže to je to, že aj to cítenie, ja nikdy neviem, že čo nastane, ja zo sekundy na sekundu sa rozhodujem, že čo ako ide. Takže počas tej terapie sú výsledky, potom mi napíše napríklad dávca, hej, že zajtra, keď máme terapiu, vtedy vie tiež napríklad, on si lahol, rovno, že si lahol, to proste väčšinou, že si sadne, postaví sa, sadne, až po pol hodine si lahol si a spal. Potom ráno sa vstal, povedala si, teraz ideš umyť zuby, potom, že postup, čo mám robiť, a on to urobil naozaj tej následnosti, že niečo nenechal a presne urobil, čo je. A napríklad to je pri tých autistických deťoch, hej, že idem, umiem, utíkam sa, hej, pustím vodu, toto, dám takú hodinu späť, hej, utrím si ruky a prídem to povedať, hej, a že nezabudol nič, hej. Keď sú napríklad apatické deti, on mi povie, že dneska bola veľmi zlá, asi niečo nie je v poriadku, hovorím, ale to je super, hej, to dieťa, ktoré bolo ležiace apatie, sa začal proste, prišiel sám k sebe, začal sa vnímať a už napríklad, a už začal niečo tam nastal, hej. Keď sa vrátia domov, tak väčšinou niečo po týždni, je to málokedy, a niekedy po mesiaci všimnú, veľakrát sa to všimnú, napríklad nie tie rodičia, ale príbuzní v tom zariadení, v tej škole, hej, napríklad mám matuška, ktorý už chodia, neviem, 8 rokov, hej, bol takýto malý, teraz je už vyšší, takže mám čo aj robiť ja, hej, s takýmto chlapcom, a napríklad jemu tak pomáha, že v matike je fantastické, tá logika napríklad, hej, tie kognitívne schopnosti neuveriteľné. Jemná motorika, hrubá motorika, napríklad sa zlepšuje. Sociálna interakcia zrazu, už vnímajú toho svojho spolužiaka, hej. A tá mama zrazu príde, obíme tú mamu napríklad po 16 rokoch a povie, že mami, ľúbim ťa. A na toto podľa mňa každá mamina čaká, že toto povie, že však to je proste... To je zázrak pre niektorých rodičov. A volala mi raz taká mamina, autistické dieťa, 4-5 ročné, neverbálne, to je ten chlapec sám, ktorý zopakoval vety, lebo ešte čo mňa volajú po 3 mesiacov, skoro každý deň z materskej školky, že príďte si pre neho, hovorím, čo je. No a že, veď on sa tak hrozne správa, že až vôcť, že to je fantastické. To je úžaské. Hej, takže niečo môže úplne vystreliť, niečo úplne zmizne a niečo, na nejaký úkor zase proste vznikne. Takže tam nikdy nevieme, že čo, ale už na základe tohto je už aj pracovať. Čo je veľmi dôležité, keď sa robí nejaké videá, záznamy alebo fotky, keď sa príde domov naozaj to pozerať, ale to dieťa vie, že a v tej zákute som vedela na nich, na čo som prišiel, a že si to môže zase... Čiže vlastne sa nahrávajú tieto... Áno, môžete si to nahrávať, vlastne áno, počas, aj sa fotí, áno. Uh-huh. Čo je veľmi dobré, ako hej, že tam vidíte ten rozdiel. Prezrať mi, Zuzka, ako prebieha u teba takáto terapia, ako skončí vlastne ten bazén s tým delfínom, to plávanie a tak ďalej, vidíte z toho bazéna. Keďže viem, že tým niečo ešte pokračuješ, tak by som chcela vidieť. Áno, my to máme tedy dodatkové terapie, to znamená to psychoterapia, sound healing, kde používame teda gong, potom máme napríklad rôzne perkusie, ktoré už robíme, neviem, 7-8 rok, máme používané napríklad tibetské misky, používané tzv. Koši, dažďové palice, rôzne hendramy, rôzne tieto prostriedky, ktoré sú naozaj fantastické, ktoré už máme 3-4-5 tisíc rokov sa používali, hej, a neskutočne sú teraz využívané. Takže my to používame, keď vidíme z vody, sa prezlečujeme a tak ďalej, ideme do tej spršky a ideme do tej terapeutické miestnosti. A tam nás čakajú ako tibetské misky napríklad, hej, máme tam aj gong, napríklad, hej, väčšinou si váškajú, už tam zaspia, ale naozaj to také unavné. Tak ja mám tie misky okolo, to tzv. Zvukový kúpel, to znamená, že to dieťa to počuje. A už tým sluchom sa rôzne oblasti v tom mozgu vlastne podporujú, hej, a zároveň tie misky napríklad prikladám na telo, to znamená, že to je tá vibrácia, ktorá sa dá aj vnímať, ale vnímajú to. To znamená, že tá vibrácia prichádza sa celým tým telom až do tej bunky, počas tej cesty, aha, ona stretí tú fyziologickú disbalanciu, hej, alebo napríklad
každý ten jeden orgán má vlastnú frekvenciu. A prečo sme holí? Lebo tá frekvencia sa zníži, napríklad z 512, ja neviem, na 417, proste, že to sa to zníži a preto sme vlastne my holí. Čiže sme sa odklonili od toho, jak má byť v tom vibračnom, frekvenčnom vlastne postavu. A tie miesky, napríklad to telo, si presne vyberie tú frekvenciu, ktorú práve potrebuje, ak to potrebuje. Čiže sa to znovu vráti na tú frekvenciu a tým pádom sa to dostáva do, že sme zdraví, hej, vôzoka. Takže robíme zvukoterapiu, niekedy, keď máme k dispozícii tzv. Alfa ležadlo, je to také modré farby, to, keď sa to zapne, to svieti to na modro, má to rôzne vibrácie, evokuje nám to vlastne tú polohu, ako keď sme boli v krúžku v embryu. Takže veľa vecí vás z toho prenatálneho obdobia si berieme do nášho života. A neskôr máme špeciálnu hudbu na to určenú, takže vlastne a pôsobí to naraz na všetky našich 5 zmyslov. Toto alfa ležadlo vlastne v týchto dňoch prichádza do Bratislavy, takže myslím, že to je jediné na Slovensku. Je to výborné, lebo je to škoda, keď niekto absolvuje raz ročne 14 dní so mňou zvukoterapie s tým delfínom. Takže ja sa snažím pred, neviem, pol roka, mesiaci pracovať hlavne zvukoterapie. Čiže tam to alfa ležadlo, to čo je počas vlastne tej delfíne terapie absolvujú. A keď sa vráti, aby sme podchytili a pracovali na tom, čo som vlastne zvykla. Takže môžem vlastne pokračovať, dokým sa znovu nesretneme po pol roku, pol roku vlastne s nimi. Čiže tie terapie s nimi robíš po tej delfinoterapii, vrátiš sa vlastne na Slovensku a vtedy vlastne môžeš pokračovať s nimi v tejto terapii na tento sound healing. Mňa je zaujímavé, aké sú výsledky, ako to prebieha, hej. Niekedy mi volajú, že viete čo, neviem, myslím, že rádi, že ja neviem, niekedy sa môže zhoršiť, napríklad agresia a tak ďalej. Takže aby som možno, že aj ja im môžem tak posunúť nejaký kontakt, že viete čo, že áno, môže to dať, ale čo vidím u druhých klientov, že toto by ma mohlo ešte viac napríklad ako hej, podpory a tak ďalej. A už zase cez tú zimu, už zase my plánujeme zase po ďalší termín, ďalšie to centrum. Ale čo je vlastne výborné, ja robím aj teraz s konmi hypoterapiu, nielen tu na Slovensku, na Záhorí, ale aj v Taliansku. Je to 9 hodín od Bratislavy, nie je to až tak ďaleko, dá sa to. Absolvovala táto cesta aj veľa rodín, takže ja im tak chcem ponúknuť, takže apre, jak je apre ski, tak máme apre dolfín, že prídu, keď sú prázdniny, ja neviem, jarná, augustíva, alebo v lete, to je jedno. Takzvané tábory, tam hovorím, že môžeme vidieť svetu delfínov, ale žiadna terapia, ale show. U nás na ranči máme konie, máme delfinoterapiu, máme tam aj vlastného konia. Takže vlastne môžeme aj s ním spolupracovať, ja berem vlastne tieto perkusie, máme tam zvukoterapie vonku, 12 minút od ranča máme hore, takže zoberiem všetky tieto veci, zoberieme sa na pláž, medzi tými sa to bude najmä, že v Taliansko, takže im dávame takú príležitosť, toto som začala tento rok robiť a veľa rodín vlastne nevie kam má ísť a teraz viete, ja mám vozy, a je to dostupné, nie je to dostupné, malé si skúsenosti v pohode. Takže sú tam tie možnosti, podľa mňa to veľmi dobré, aby sme aj zostali nejako v tom kontakte, ale aby sa naďalej pracovala s tým dieťaťom. Toto znie ako, že veľmi zaujímavé, že z toho hľadiska, že naozaj nie je to jednoduché pre tých rodičov vybrať správnu dovolenku, správnu destináciu a tak ďalej riešiť s tým dieťaťom. A keď sú naozaj takéto kvázi tie vaše tábory, ja osobne mám úžasné skúsenosti so zvieratami, ja to ešte mám veľmi rada. Myslím si, že tiež ako aj kamisterapia má do seba niečo. A ako keby aj to každé zvieratko, každému človeku niečo iné bližšie. Ale vlastne dokáže naozaj toho človeka odbremeniť takéto zvieratko, čiže veľmi sa mi to ľúbi, aj táto terapia vlastne s tými kuňmi. Naozaj komplexne to máte vyriešené, aj to more, kone, sound healing, naozaj akože znie to zaujímavé, hlavne preto, lebo aj ten človek už pokračuje v terapii v určitom smere s dieťaťom a takisto si užije dovolenku, čo je veľmi dôležité, lebo tá rodina je pospolu a predsa není to taká záťaž ako v obyčajných nejakých takých miestach, kde práve to je stresujúce pre tých rodičov, že častokrát
musím to tak povedať, že zdraví ľudia nie sú chápaví. Jednoducho častokrát sa mi sťažujú aj tie mamičky, že ide s dieťatkom a druhý rodič, ktorý taký problém nemá s dieťaťom, reaguje tak, že máte nevychované dieťa alebo v obchode. Áno, a pri tomto dieťa má jednoducho taký prejav a to nepochopenie práve vytvára v tých rodičoch ten neskutočný stres, tie obavy, pretože im je to tiež diskomfortné a nepríjemné, lebo jednoducho, bohužiaľ, sme dosť nechápaví v tomto smere, ako s tým mám také skúsenosti. Čiže je to fajn, že aj na tento smer ste rozmýšľali, že to nie je len o tých terapiách ako takých. A vrátim sa k tomu sound healingu, ako to je moja srdcovka. Ja tie gongy mám strašne rada, pretože naozaj ten zvuk pri odpočinku je fakt fantastický. Veľmi ma potešilo, keď moje dcere si to s tými... Kedy to bolo? Nezmi doma roky, že? Áno. Ako, vtedy nám ona zaspala, ona vtedy mala tie zdravotné problémy. Áno, to takisto, na to nezabudím. Čiže to bolo fantastické. Ona to vtedy spomína. Áno. Ona nevedela mi spávať riadne a tak ďalej. Čiže fantastické to bolo. Ona odtedy ako aj spomína, že tak sa nikdy nevyspala pred tých. Pritom sa bavíme o pár minútach, keď? Že to nie je také, že teraz spí 5 hodín. Ale akože naozaj, skvelé to je, ale ten zvuk má niečo do seba, to určite. A posledná otázočka, aby sme povedali. Povedz, Zuzka, aké máš najbližšie plány, aké sú tvoje najbližšie plány, či ako je týchto terapií, tvoje cesty, keď ťa tvoji priaznivci môžu zastihnúť aj tu na Slovensku, alebo či máš niečo nové, kde ťa napríklad vedia stretnúť. Vieš, že pri týchto novinkách, ako si povedala aj o tom bežadle, povedz nám k tomu. Tak tento rok som dvakrát vycestovala do Turecka. Po 4 dní letím 5 týždňov do Turecka opäť. Že mám tam veľmi veľa slovenských rodín, v podstate už od nejakého marca každý týždeň tam máme tam tieto rodiny do konca roka. Takže najbližšie je to Turecko, teraz som bola pol roku aj v Srbsku, mám aj veľa rodín zo Srbska. Srbsko spájam aj s tým, takže máme tam aj centrum. Keď to porovnám, tak čo sa týka ako kmeňové búky, finančne najvýhodnejšie z celej Európy, aj porovnaní napríklad s Mexikom alebo vlastne s Amerikou. Chodia tam aj Slováci, tak aj takýto servis im tým dá, že vycestujú zo Slovenska a tak ďalej, môžu sa aj ubytovať. Proste konzultáciu je tam výborné a centrum pre autistov. Takže sa snažím nejako aj samozdelávať. A jazykovo to není problém, ako keď... Problém to není, my tam môžeme mať aj samozrejme ako tlmočničku, ja tiež trošku viem aj po srbsky, takže to nie je nejaká bariéra. Ale myslím tak, že keby to by chceli využiť slovenské rodiny. Áno, ale pre slovenské rodiny. Či tam není problém s tým, že ideš do Srbska, sú tam tí terapeuti srbí? Nie, dá sa, že je tam aj tá napríklad, je tam aj tá tlmočnička a dá sa to ako, že ten jazyk je celkom taký. Čiže to nepociťujete ako nejakú bariéru? Tá bariéru som to nepovedala, hej. Takže samozrejme tá konzultácia a tak ďalej, pozrieť sa, že čo je, ako či je to vôbec hodné, hej. A je to fantastická krajina, veľmi slovená. Mentálne to veľmi ako my Slováci a je tam čo naozaj pozrieť. Takže je to aj obľúbená destinácia. No a potom ďalšie kurzy, ktoré sa samozdelávam, hej. Takže rôzne sú nejaké festivály alebo konferencie, kde rada predstavím aj túto delfinoterapiu, aj počas neviem, špeciálne grafické nejaké konferencie alebo úplne nejaká pohybová, aj festival pohybu alebo komunikácie. Takže tak sa prepájame navzájom. No a medzi tým cestujem. Keď sa vraciaš? Tak v septembri som znovu naspäť, potom znovu asi tiež mesiaci, október znovu vycestujeme. Ale tak celý tvoj život je z toho, takže sa teším. Dobre, veľmi ma potešila tvoja prítomnosť a tieto informácie naozaj boli vzácne. Je to ako konštruktívna debata pre mňa aj z toho hľadiska, že máme ďalšie informácie a vedela som ti položiť otázky, ktoré nám vlastne do toho svetu mobility chodia. Verím, že to pri tých našich
chutí, bude aj dobré. Ak by ste nestihli alebo máte prípadne nejakú bariéru, čo sa týka celkovo ako nejakých videonahrávok, tak samozrejme tento náš rozhovor bude spracovaný aj do písomnej verzie, čiže nájdete to na našom portáli Svet Mobility www.svetmobility.sk. Kontakt na Zuzku by som poprosila, aby nám to povedala rovno tu na okay. Ako by ste sa na ňu mohli kontaktovať, v prípade aj záujmu o delfinoterapiu alebo celkovo o sound healing, všetko, čo vlastne Zuzanka robí. Takže Zuzka, poprosím ťa, kde a akým spôsobom sa na teba vedia ľudia nakontaktovať? Tak klasické sociálne siete na Instagram, potom môj priezviska, mena. Zuzana Mateová. Áno, to som aj na Facebooku. Na Facebooku mám aj delfinoterapia. Mám aj stránku delfinoterapia.sk a mám aj vlastný YouTube kanál Sound Healing Live. Rada pomkne aj Svet Mobility Talk prvý, jednotka. Takže tam, a tam uvidíte aj moju prácu. Čo som to teraz robila s tým Sound Healingom. Myslím, že to je veľmi, veľmi zaujímavé. Je tam aj kontakt telefonický, takže nájdete ma určite. Dobre, veľmi nás tešilo, ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vaše ďalšie otázky a budem sa snažiť zabezpečiť zase nejakého skvelého hostia, aby nám odpovedal na vaše otázky, ktoré vás zaujímajú z rôznych oblastí, či legislatívnych, alebo takýchto terapeutických. Majte sa. Ďakujeme.